týchto dňoch si Východoslovenský ústav srdcových a cievnych chorôb pripomína 20. výročie svojho vzniku. Za dobu svojej existencie tu lekári vykonali viac ako 220 000 invazívnych a intervenčných výkonov. VUSCH sa za tých 20 rokov posunul do úrovne špičkovej nemocnice, ktorá poskytuje zdravotnú starostlivosť svojim pacientom na európskej, možno aj svetovej úrovni. Patríme medzi 3 pracoviská na Slovensku na toto zameranie spolu s Bystricou a Bratislavou a pokrývame región východného Slovenska, to znamená Prešovský a Košický kraj. Čo sa týka čísel, tak mňa osobne teší, že v posledných rokoch zaznamenávame nárast rekonštrukčných operačných výkonov na srdcových chorobách, čo je v istom zmysle akýmsi ukazovateľom kvality pracoviska alebo indikátorom kvality. Hlavnou úlohou ústavu je poskytovanie komplexnej kardiovaskulárnej starostlivosti, a to v ambulantnej aj lôžkovej časti, vrátane invazívneho kardiologického a kardiochirurgického programu. My máme potrebu teda rozširovať svoje priestory, tak aby sme mohli poskytovať zdravotnú starostlivosť všetkým pacientom. Máme naplánovanú výstavbu nových pavilónov, my to voláme pracovne Budova 3, projekt VUSCH. Sme v štádiu prípravy projektovej dokumentácie. Mali by sme sa rozšíriť o diagnostiku kardiovaskulárnych ochorení pomocou magnetickej rezonancie. Nové priestory by mali poskytnúť aj možnosť pre výučbu medikov, mladých lekárov. Výstavba by mala začať v roku 2024 a v roku 2026 by pacienti mali mať k dispozícii úplne novú budovu s patričným vybavením a špičkovým personálom. V tomto ústave pracuje vyše 850 zamestnancov. No a moja vďaka patrí práve ním, pretože až oni dokážu oživiť ten prístroj, oni dokážu porozumieť, čo ten prístroj vyšetril. Ruky chirurga dokážu prinavrátiť zdravie alebo zachrániť život. Čiže tá vďaka patrí im. Roman Martinský, Telke.